Pito. Ty nespíš? Aj s opicou? Timmy, náš Timmy, ty si náš kamarát, poď sa s nami hrať. Timmy, ovečka Timmy, no tak poď, neváhaj. Ovečka Timmy nie. Ovečka Timmy nie. A prečo nie? Timmy, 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 náš Timmy. Kúky. No vstávaj, drobec môj. Už je veľa hodín. By si spal do 3:30 až. A v noci čo potom? Prídu, Papa Hela. Čo, miláčik? Papa, teta Mino. Prídu na balu. Prídu na kávu, baba Hela, dedo Mišo. Jasné, že prídu. Lebo budeš mať čo? Toto. Tortu? A aký sviatok budeš mať? Narodeniny. Bude mať Jakúbko. Koľko robačkov budeš mať? Prídu na balu. Prídu, no jasné, aj na tortu.